Dobrá, nultkovia. Pekný deň vám prajem. Dnešné zamyslenie je asi o tej sebaláske. Som tak začal, že ja vlastne som sa mal veľmi nerád, som sa nenávidel. Dlhé roky som bol taký, že všetko bolo špatne. Naozaj som sa nemal rád a potreboval som ľudí, aby ma mali radi. Hej, že proste robil som všetko preto, aby oni ma mali radi. A keď som urobil niečo, čo nebolo OK podľa nich, tak ma to veľmi ničilo a psychicky proste dávalo dole. Tým pádom som viac pil a bol to taký kolobeh. Nedalo sa to zastaviť nejako. Hej? A to išlo všetko od tej sebalásky. Že ja som sa nemal dosť rád, myslel som si, že som není dosť dobrý. A robil som všetko preto, aby ľudia ma mali radi. To je ten problém, že keď mne záleží na tom, čo si ľudia myslia, tak vlastne sa stávam ich otrokom, hej. A to je veľmi dosť také silné pre mňa. Mňa to veľmi zobudilo a som si uvedomil, že vlastne prečo. Niečo sa mi tam udialo, samozrejme, a aj tými rokmi tej triezvosti a tým všetkým, čím si prechádzam, tými krokmi a podobne, tak som si uvedomil, že nie, to nemá zmysel, strácam energiu týmto, prečo by som ja mal riešiť, čo si ostatní myslia. Potom hlava mi ide takto. Takže to už som úplne prestal a je to krása, je to úplne nádherné. Do obchodu ísť v pyžame a neriešiť, čo si ľudia myslia, alebo oblieť sa ako chcete a proste čakať čo. Alebo povedať, ako veci sú a nebáť sa tej reakcie toho druhého. Takže nemá taký filter až ako bola kedy. To je fakt, že veľká sloboda v tomto. A mám sa rád. Hej, to je základ, že nechám sa šlapať po hlave a neovplyvním to, čo si ten druhý myslí. Dobre, to znamená, že jedno, čo ja urobím, neovplyvním tú myšlienku, tú myseľ, ten pocit toho druhého, áno. Takže prečo by som to mal vlastne riešiť a starať sa a rozmýšľať nad tým a prečo toto, prečo je to takto. Nie, no proste je to tak, ja som ti toto povedal, ty s tým nalož ako chceš a ideme ďalej. Väčšinou je to teda problém toho druhého, áno. Ako zareaguje, nie môj. Ja napríklad ti môžem niečo urobiť, dobrú službu a ty musíš byť spokojný s tou službou, ale to je v poriadku. Lebo ja viem, že som urobil to najlepšie, čo som mohol. Ako už ty s tým naložíš, to už je na tebe, to už je zase tvoja cesta. Takže asi toľko k tomuto. No. Takže ja z mojej skúsenosti životnej sloboda slova, sloboda mysle, sloboda toho, že ja poviem, ako veci cítim a ako ty s tým naložíš, to už je na tebe. A ja môžem robiť dobré veci pre teba, pre tých druhých, ale neočakávať žiadne reakcie naspäť. Hej. Čiže ja robím dobré skutky, to je veľmi dôležité pre mňa pomáhať druhým, ale ako oni tu druhí s tým naložia, to už je na nich. Nemusia sa mi poďakovať, nemusia to hlásať, ja to nehlásam. Veľakrát robím dobré veci a nikomu to nepoviem. To je tá pokora zase, takže je to super život takto a dá sa to. A všetko toto sa mi deje vďaka tomu, že som triezvy. Že prechádzam nejakou premenou a stále sa mením postupne a tá práca na sebe, to je každodenná záležitosť a nikdy sa to neskončí. Takže asi toľko k dnešnému takému zamysleniu a opatrujte sa a veľa zdravia vám prajem. Čaute.